Ahojte, krásny deň vám prajem, i keď ja mám teda večer a ja som sa rozhodla urobiť také videjko. Je to nejaký taký, že pravdivý tag, alebo niečo také, už to fičalo minulý rok, ale na mňa minulo vyskočilo video od jedného môjho obľúbeného youtubera, James Welsh. To sú dvaja bratia dvojčky, James Welsh sa venuje skincare a Robert Welsh je veľmi dobrý zase na líčenia, dekoratívnu kozmetiku a tak. Ja rada pozerám videá od jedného aj druhého, no a vlastne James Welsh robil tento Trueful tag pri jeho nočnej skincare rutine. A mne sa to veľmi páčilo ako nápad urobiť také možno pohodové videjko s tým, že nebudem vám úplne asi komentovať tie produkty, ktoré používam, ale že by som teda odpovedala na tie dané otázky, ktoré v tom tagu sú. Je to 16 otázok, ja už naozaj netuším, kto to vymyslel. A už mám totálne vysúšenú pleť z toho, že som sa ešte neodličila, ale už som sa sprchovala, takže vlastne z tej vlhkosti úplne, že takže už potrebujem začať niečo robiť. Začnem týmto odličovačom. Je to odličovač od Etude House so Centellou Asiaticou. Vidíte, že dnes nie som nalíčená. Samozrejme mám na sebe SPF. Tamponík namočím. A pokiaľ ste už videli nejaké moje videá, tak viete, že SPF-ko je potrebné odličiť, pretože by vám mohlo obchávať pory. No ja by som si rovno teda pozerala tie otázky. Prvá je, že či som niekedy dostala produkt, ktorý mi nesadol a ja som sa rozhodla ho nerecenzovať. Áno, jasné, ja si asi takto vybavím dva, možno ich bolo viac, ale nemyslím si, ak ich bolo za celú dobu mojho nejakého blogovania alebo takto, tak ich bolo do 5. Určite nie viac. Teraz použijem od Cremor Labu takúto čistiacu masku. Tento produkt je ako keby čistenie a odličenie v jednom. Pamätám si, že v začiatkoch mojho blogovania to bola nejaká značka, ktorá sa mi ozvala, ktorá mala, že suché oleje. A mne to naozaj nesadlo, mne sa to nepáčilo, ja som si to dala a práve, že to sa veľmi rýchlo vsiaklo do pokožky, ale ja som naozaj mala aj suchý pocit. Kože, že to naozaj bolo také úplne, že mi tá koža tak šušťala, tak ja som si hovorila, že toto sa mi veľmi nepáči. Tak ja som im vtedy písala, že ako nech sa nehnevajú, že teda mne to nesadlo, že či mám recenziu napísať aj tak s tým, že akože môžem napísať o tej značke blabla, ale že to tam aj uvediem, že teda tie oleje mne nesadli, že za mňa nič, no samozrejme, že oni hneď boli takí, že nie, že nechcú vôbec, aby som to recenzovala, že nie, už tie oleje si teda nechám, však si hovoríme, neviem, či by som ich ako otvorené im vracala, alebo čo. Inak toto by som si mala nechať akože 5 minút pôsobiť, ja to nikdy tak dlho nevydržím, lebo mňa toto neuveriteľne svrbí a šteglí. Skrátka mám úplne chuť si celú tvár škriabať. A nepoužívam až tak často kvôli tomu túto masku. No a druhý produkt, ktorý si pamätám, bolo In The Line, sa tá značka myslím, že volá, a oni robia krémy proti celulitíde a skrátka na spevnenie pokožky a na stri a takéto veci. Vlastne to bola honorovaná spolupráca, kde som mala, myslím, že zazmúknené dva posty na Instagram plus článok. Prvý post na Instagram som dala s tým, že teda dostala som značku, o čom je značka, bolo to také, že predstavenie značky. Druhý post mal byť, myslím, že o nejaký mesiac a pol, že akože používanie toho krému s nejakými viditeľnými výsledkami. Ja som po mesiaci a pol im teda poslala v podstate článok na schválenie, lebo väčšinou pri honorovaných spoluprácach sa to tak robí, že tam akože v podstate oni chcú vidieť vlastne dopredu nejak ten text alebo celkovo ten príspevok. Ja som v tom článku písala, že mne to nepomohlo, tam boli fotky mojich stehien na zadku pred aj po a fakt bolo vidieť, že úplne to isté. A teda písala som, že áno, mne to nepomohlo s tým, že mne len doposiaľ žiadne krémy nepomohli, ale že teda to neznamená, že možno niekomu inému by pomôcť mohli. A ja som tam skrátka všetko tej značky napísala, že bolo to také úprimné, ale pokiaľ poznáte už moje recenzie, viete, že ja veľmi málokedy zhejtujem produkt až tak, že nekupujte si ho nikdy nič. Skrátka, ja sa vždy snažím nájsť niečo pozitívne na tom, že možno niekomu to naozaj sadne. No ale oni, keď to videli, to so mnou komunikovala vlastne mediálna agentúra. Oni akož boli úplne z toho hotové, že my sme to tu v kancelárii všetky používali, nám to všetkým proste pomohlo, že ja neverím, že vám to nezabralo, že prosím vás, že to používajte aj ten druhý krém a že skrátka ja tomu pevne verím, že vám to pomôže, že vy ste asi niekde urobili chybu, že takto sa to má aplikovať. Normálne som elaborát dostala k tomu, že ja som písala, že ale ja som išla skrátka podľa toho, ako sa to malo používať a akože naozaj mi to nepomohlo. Tedy sme vlastne to poriešili tak, že aby mi nemuseli stiahovať tú sumu za článok, tak vlastne ja som tuším vtedy dostala, neviem či nie, 3 krémy alebo ako, tak som ako keby kvázi urobila potom súťaž o tie krémy, že s tým, ale s tým, že som teda nevypublikovala tú recenziu. Takže to bolo celé také akože úsmevné, no. Viete, že ja si to musím už zmyť, ono by sa to malo
začať masírovať do pleti a teda potom umyť, lebo mňa to fakt neuveriteľne štegli a obdivujem teda tých, čo to vydržia mať na sebe nejako dlho. Teraz si dám tento toner od korejskej značky 7 Days, tiež obsahuje Centellu Asiaticu. No vlastne ja toto ešte aplikujem na takú vlhkú pleť. Ďalšia otázka je tam, že či používam nejaké produkty, ktoré neukazujem na kameru, pretože ich nemám sponzorované. Toto je asi skôr otázka pre takých tých veľkých youtuberov, pretože ja mám teda sponzorovaných veci veľmi máličko. Viete, že ja vám ukazujem veci, ktoré si aj sama kupujem. Skrátka, ja neviem, ja ukazujem to podľa, čo sa mi hodí do obsahu. Čiže neriešim, že či to mám nejak sponzorované, nesponzorované. A ja ak mám niečo sponzorované, väčšinou je to celé video, že nie je to, že ukáž produkt tuto v tomto nejakom danom videu. Teraz musím počkať, než mi toto zaschne, lebo si budem dávať peeling. No, ďalšia otázka je tu. Je nejaký produkt, ktorý chceš, ale nekúpiš si ho, lebo nepodporuješ danú značku? Nebudem vám klamať, ale ja by som naozaj možno rada vyskúšala niekedy, dajme tomu aj veci od Morphe, od Jeffree Star a od takýchto tých, ktorých naozaj nechcem podporovať tým, že by som si sama kúpila tie veci, ale zaujímalo by ma, že aké sú a že či naozaj stoja za tie peniaze. Ja budem používať tento chemický peeling od The Ordinary a Revolution a budem používať jeden na jednu polku tváre, druhý na druhú polku tváre. Je to z toho dôvodu, že ja vlastne teraz mám rozpísaný článok, kde porovnávam 3 produkty od The Ordinary a 3 produkty od Revolution Skincare. Teraz je toto ináč prvýkrát, čo som sa konečne dostala k použitiu tohto peelingu, že nech to teda viem nejako rozumne porovnať, že čo sa týka konzistencie. Medzi tým by som si mohla pozrieť ďalšiu otázku, že či mám zablokované nejaké slova na YouTube. Jasne, že mám. Klasicky sú to nadávky. No myslím, že asi len nadávky tam mám. Ja nemám kanál, kde by sa nejako hrešilo, asi nepotrebujem, aby ani ľudia hrešili v komentároch pod mojimi videami, takže je to vyslovene z tohto dôvodu. Ďalej, máš zablokovaných nejakých ľudí? Mám. Mám zablokovaných, myslím, že nejakých 5, 6. Sú tam nejaké mená, ktoré netuším, za čo to majú, ale akože ja už keď dám niekomu blok, tak to musí mať naozaj že dôvod. Ja zatiaľ, čo mi to pôsobí, tak si iba tuto na dekolt dám nejaké veci. A toto je ináč taký toner od Althea Organics, ale on je taký trošku mliečný. Keďže ja mám veľmi veľa produktov, tak som sa rozhodla, že niektoré veci budem vyslovene len používať takto akože na telo. Pamätám si jeden prípad, ktorého som blokla. Bol to tiež youtuber, nie nejaký slavný, nič si také nepredstavujte. Toto by ináč nemalo pôsobiť dlhšie ako 10 minút, mňa veľmi tieto peelingy štípu, takže ja predpokladám, že za 5 minút to budem zmývať, ak nie skôr. No a tento youtuber má dosť nechutný content, akože fakt, ja keď som tie videá pozerala, väčšinu robil také, že minútové, max dvojminútové. Mali to byť asi také, že na hororový štýl, také filmárske, ale vyslovene nechutiny, akože fakt najnechutnejšie veci, čo si viete predstaviť, tam boli. No a on mi písal veľmi zvláštne komentáre pod videá. Ja som napríklad v nejakom videu spomínala, že niekto je môj idol a on mi napísal do komentára, že môj idol je a bolo tam nejaké české meno ženy. Ja som netušila, kto to je, tak som to meno dala do Google a bola to nejaká vrahyňa, tak pozerám, že ako kamoš, tebe dávam blog, proste ja toto nepotrebujem. Takže naozaj, že ja už keď dám blog, tak to má dôvod dosť pádny. Tuším, že 2 osoby som tam blokla z toho dôvodu, že proste ak napísali komentár, tak bol rýpačný a viete, mne nevadí konštruktívna kritika, ak je negatívna, veď viete, že ja si pod videami nechávam aj zlé komentáre, teda akože také, že a dnes si dodúbala obočie, dnes ti toto nesvedčí, alebo tu si povedala niečo zlé, v pohode. Ale ak je to vyslovene rýpanec a dajme tomu, ten človek mi takto okomentuje 5 rôznych videí, tak tiež strácam trpezlivosť, lebo to je o čom. To sú veci, z ktorých sa ani nič nenaučím a vlastne len to fakt vyvoláva negatívnu energiu. Takže takýchto ľudí blokujem mimochodom aj na Instagrame, lebo, ale tiež to nie je, že hneď. Ja naozaj mám trpezlivosť, to je tým, že som empatická. A väčšinou ma ten človek musí naštvať až na niekoľký krát, kedy mu dám blog a tiež na Instagrame už som takto poblokovala niektorých ľudí, ženy, ktoré ak mi napísali niečo na Instagram stories, tak to bolo tiež len rýpanie. Ja som si tiež hovorila, že to šlaka, na čo nasleduje?
vieš, na čo ma sleduješ, pokiaľ máš proste potrebu do mňa rýpať. Nechápem to, ja to nepochopím toto a už naozaj nie, keď pretečie pohár trpezlivosti, tak blokujem. Klamala si niekedy o produkte z dôvodu zachovania dobrých vzťahov so značkou? Nie. Ako som vám povedala, ja pokiaľ mi niečo nesadlo a že sme nejako boli dohodnutí, dám vždy dopredu vedieť a dohodneme sa, že či to mám publikovať, či nie. Naopak niektoré značky to príjmu radi, ak sú recenzie také prirodzené a úprimné, že naozaj poviem, že mne to nesadlo, ale dám tam rozumné dôvody, prečo. A poviem, že ak vy máte treba takú pleť, hľadáte toto v produkte, tak by vám to mohlo sadnúť. Takže nie, nemám dôvod klamať. Ja sa snažím veci robiť prirodzene, som rada, pokiaľ aj to značke tak vyhovuje a že sa vždy nejako dohodneme. No, ja si to už musím dole, lebo... Ale hlavne, že chemický peeling je šetrnejší než abrazívny, ty vole. Ja teraz použijem ilovú masku od Marka. Je to maska, ktorú som si zmiešala s rôznymi inými zložkami, ako napríklad arganový olej, mám v tom ďalej šťavu aloe vera, glycerín, môžete si tam dať čokoľvek. Čiže ja to mám normálne, mám z toho takú pastičku. Pri týchto maskách je to naozaj ako o robení cesta na palacinky. Ja dávam všetko od oka. A tá konzistencia tej masky by mala byť taká akurát. Ak ju urobíte príliš riedku, na tej tvári vám nezaschne dobre a začne vám stekať. To už som tiež párkrát urobila tú chybu, že sedím a zrazu len cítim, že po nose mi normálne steká maska. Začalo ma to tiež štegliť všetko, že si hovorím, aha, príliš riedke. No a ja si tieto masky ilové zarábam vždy čerstvé. Maximálne ak urobím viac, tak je to že na ďalšie použitie a takúto kúru, čo robím dnes, robím raz týždenne. A mne to stačí, ja som to kedysi preháňala, robila dvakrát za týždeň, ale nepotrebujem si citlivieť pleť a vlastne dajme tomu cez týždeň, ak si očistím pleť nejakou rotačnou kevkou alebo niečím, tak predsa len sa mi tá pleť trošku zbavuje tých odumretých zložiek, takže naozaj ja nevidím potrebu pri sebe robiť si takúto kúru dvakrát do týždňa, i keď akože niekto, keď má tú potrebu, môže, ale to je maximum. Peelingy, čistiace masky, naozaj maximálne dvakrát do týždňa. Aj teraz mi tu zostalo, takže vlastne toto si uložím do chladničky a použijem na budúce. Dobre, čo tu máme ďalej? Zmenila si počase názor na produkt, o ktorom si povedala, že je dobrý, ale potom si už nedala vedieť, že ti nevyhovuje. Áno, toto sa mi stáva s niektorými produktami. Znovu, zatiaľ ako mi pôsobí táto čistiaca maska, tak použijem tento krém na dekolt. Žiaľ, stáva sa mi to a pokiaľ si ten produkt nechám, tak určite dávam o tom vedieť vždy v spotrebovaných produktoch. Horšie, ak si ho nenechám, že ho posuniem z toho dôvodu, že som mala pocit, že mi raz sadol a potom už mi nesadol, tak potom naozaj vám nemám ako dať vedieť. Viem, že od tohto sú tie videá obľúbené, neobľúbené, ale mne tie obľúbené, neobľúbené nejako nevychádzajú, že ja som mala v minulosti pokusy také videá robiť, ale nevychádzalo mi to nikdy nejak pravidelne, možno sa k tomu niekedy vrátim. Plus ja sa snažím naozaj, pokiaľ mi niečo nesedí, tak to dávam čo najrychlejšie preč, lebo pokiaľ to posúvam niekomu na výmenu alebo predávam, tak samozrejme zase nechcem tam predĺžovať tú dobu spotreby. Takže nie je to nikdy na schvál, ale áno, stáva sa mi to, že produkty, z ktorých som bola dokonca ešte mega nadšená, tak ako keby na nejaké druhé, tretie používanie mi nesadli. Viem vám povedať teraz príklad. Puder od 100% Pure. Ja som robila samostatné video na produkty, ktoré som od nich dostala. Tam som bola nadšená z toho pudru. A ja som ho odtedy používala niekoľkokrát. A mala som pocit, že ešte druhý raz v pohode, ale keď som ho používala neviem už koľkatý krát a najmä ak to bolo na video alebo že som sa fotila, tak som si normálne všimla, že ten puder mi robil biele flaky. Že normálne pod očami som mala také čudné biele, tu som mala biely flak, tu som mala biely flak, že naozaj a ja pozerám a potom som fakt spozorovala, že mi to robí tento puder. Tak som ho tiež posunula, aj keď je to škoda, lebo to bol najjemnejšie namletý puder, aký som kedy mala, akože fakt úžasný, len ja neviem, čo s ním bolo, že mi takto flakatil. To je také posledné, čo si pamätám, že ja som ho naozaj vychválila, lebo fakt prvé, druhé použitie som s ním bola mega spokojná a to bolo niečo, čo som si všimla až časom, že mi nejak čudne biele flaky proste robí, no. Ktorým influencerom neveríš? Oh, ty kokšo.
neverím všetkým asi tým veľkým americkým, tých si pozerám naozaj iba... Ja neviem, že ma to video musí zaujať, ale neverím im a nekúpila by som si asi na ich nejaké odporúčanie už nič. Keby som mala povedať z tých nejakých našich lokálnych, ja idem vždy podľa toho, že v čom viem, že ten človek je šikovný. Ak viem, že niekto dobre ličí a viem, že teda... dobre pracuje s produktami, tak by som zvážila teda jeho názor na dekoratívnu kozmetiku, ale možno nie úplne na pleťovú. Naopak, zase pokiaľ je niekto veľmi dobrý v skincare, až tak veľmi nejdem na tie rady o líčení, lebo zase títo ľudia, čo som si tak všimla, tak väčšinou sa líčia naozaj veľmi prirodzene, čiže je to zase trošku tak mimo toho, čo mňa zaujíma. Takže ja, čo sa týka toho, že komu verím, neverím, idem podľa tohto, že v čom je ten človek dobrý. U mňa je taká najdôležitejšia asi tá skincare. A neverím skrátka ľuďom. Poviem asi niečo, kam možno by som zaradila aj seba. Ale fakt neverím asi ľuďom, ktorí, dajme tomu, že nie sú nejak od fachu, že nie je to dermatológ, nie je to človek, kto pracuje v pozadí skincare už dlhé roky, ktorý študuje o tom, ktorý naozaj vie, o čom hovorí, ktorý si číta výskumy, vie interpretovať tie výskumy. Bo ja som tiež obyčajný užívateľ, ktorý sa snaží dostať sa do skincare. A preto ja som o tom niekoľkokrát hovorila, že ja som dosť opatrná v tom, že čo zo skincare vypustím. Viete, že som sa dlho bránila vôbec robiť videá o skincare z tohto dôvodu. Na druhú stranu vždy hovorím, pozerajte, čítajte si recenzie vždy minimálne aspoň od 5 ľudí. Preto fakt, keď vidím niektoré blogerky, aj také, že začínajúce, a ja keď si niekedy prečítam tie články, tak ja sa chytám za hlavu, že čo niekedy oni sú schopné napísať na krémy alebo na takéto veci. Odporúčajú vlastne častokrát tú kozmetiku len kvôli tomu, že urobilo mi to super hladkú pleť, aj to super a obsahuje toto, toto, ale oni to, čo to obsahuje, vlastne stiahnu len buď z oficiálnej stránky alebo z nejakej tlačovej správy, čo dostanú. Nepozrú sa vôbec možno na to zloženie, ako tá daná látka má v tom zložení fungovať. Nakoniec vlastne vám odporúčam niečo, čo vám tú hladkú pleť spôsobilo na základe nejakých emolientov a úplne iných zložiek, dajme tomu ako tej možno hlavnej, ktorou sa ten produkt reklamuje, ak chápete, čo tým chcem povedať. Vlastne like, ktorý naozaj nevie veriť takýmto influencerom, ja keď to vidím, sa chytám za hlavu a neverím im a už by som im neverila, že v ničom. A tiež nemám rada a neverím influencerom, ktorí testujú akože nadmerné množstva kozmetiky, ale že prehnane. Že na Instagrame vidím každý týždeň post, že ježiši, toto sérum je najlepšie, tento krém je najlepší, oni vypustia neviem týždenne 3 články na kozmetiku. Ja si hovorím, že ty vole, ako to dokážeš vôbec toto však nejako vyskúšať, že aspoň ísť do polky balenia toho produktu, aby si vedela, že fakt, či ten produkt dobrý a odporúča. Takže nemám teda rada takých, čo idú príliš na kvantitu. To je zase niečo, kde ja sa snažím robiť opak. A najmä na blogu písať naozaj o skincare a po tom, čo minimálne vypoužívam polovicu balení alebo až celé balenie s tým, že ja si samozrejme tie produkty nafotím, keď sú nové, pekné. Tie fotky potom čakajú veľakrát, že aj pol roka, než sa vlastne teda dostanú na blog. Takže myslím, že tu som sa už príliš rozkecala, asi tu už pôjdem možno aj, no ešte chvíľku počkám. No ďalšia otázka je to, že ktorým influencerom veríš? No tak to som viac menej už aj sklobila do tejto otázky, ale tam by som teda ešte povedala, že ako hovorím, že verím tým, čo sú najmä teda v tej skincare od fachu, hej, že buď sú to nejakí dermatológovia. Ak sú chemici, pozor, lebo nie je chemik ako chemik, lebo viete, niekto môže vyštudovať petrochémiu, to vlastne akože čo má spoločné s nejakou kozmetikou, ale už keď si napíše, že nejaký chemik alebo vyštudovaný chemik, zase ľudia majú tendenciu tomu veriť, ale... No, ďalšia otázka, 11. Či používaš nejaké tajné typy alebo produkty, ktoré neukážeš na kameru? Tiež myslím, že nie. Ty vole, ako... Lebo, ja neviem, videli ste ma líčiť sa už x krát, že ja viac menej robím to isté. Áno, akože ja niekedy strihnem to video s tým, že ukážem vám, že začnem si robiť linku a už... Treba to strihnem už, keď mám tú linku hotovú, lebo si tiež hovorím, že ako aby ste sa kúkali 5 minút na to, ako si dávam linku, alebo 5 minút na to, ako si dávam špirálu. Čiže je pravda, že niektoré kroky ja strihnem, ale nie z toho dôvodu, že je to niečo tajné, ale skôr z toho dôvodu, že nechcem, aby vás to nudilo. Ukázala si na kameru niekedy produkt s tým, že ho ideš používať a pritom si použila iný.
Podľa mňa tiež nie, lebo ja viem, že veľakrát som vám aj ukázala produkt, zistila som, že nefunguje, potom som vám ukázala, že toto som použila namiesto toho, alebo som sa vám už vrátila zase s tým, že som dajme tomu urobila strih a vrátila som sa s tým, že okej, hento som nepoužila, lebo to nefungovalo, použila som namiesto toho toto. Dobre, idem si toto zmyť. Znovu, kým mám vlhkú pleť, tak použijem na hydratáciu toto Marine Hyaluronics od The Ordinary. Je to úplne že vodičkové toto, ak hľadáte nejaké ľahučké hydratačné sérum, tak sa možno skúste potom to obzrieť. Dobre, ďalšia otázka, 13. Upozorňuješ na všetky spolupráce? Snažím sa. Je pravda, že niekedy mi to nenapadne, ale je to fakt z toho dôvodu, že mi to nenapadne. A najmä, ako som spomenula, ja mám 90% vecí, ktoré vám ukazujem barter. To znamená, že mne pošlú produkty, niekedy ani nechcú odo mňa video, že niekedy je to naozaj len o mojej dobrej vôli, alebo vy si to vypýtate. Snažím sa dávať si bacha, že ak mám sponzorované video, tak na to upozorniť. Jednak beriem, že sa to patrí a jednak chcem aj tej značke poďakovať, že teda je ochotná vlastne si takto zasponzorovať vlastne nejaké video, pretože zatiaľ väčšinou tie značky chcú skôr Instagram alebo články na blogu. Fakt je zaujímavé, že YouTube, mnohé tie značky odo mňa sú také, že video, že ako neviem, či mám šťastie na značky, ktoré ešte s tým nemajú skúsenosti, alebo neviem, čím to je. 14. otázka, máš nejaké negatívne skúsenosti so značkou? Ježiš, toto by som strašne musela zaloviť v pamäti. Ako hovorím, hej, že ja mám veľa bartru. A mne sa teda často stáva, že s vecami, s ktorými som že mega spokojná, aj čo sa týka oblečenia, alebo takto, alebo aj kozmetika, tak že by som prijala mať ako keby dlhodobú spoluprácu s tou danou značkou a oni sa mi už neozvú. Dajme tomu, ja mi pošleme výstupy, všetko a oni nič, ticho, fakt, že ani mi neodpíšu, tak vtedy ma to tak vie zamrzieť, alebo aj keď sa spýtam, že nevedeli by sme ešte niečo vymysleť, tak mi neodpíšu. A to je veľakrát, že ma to tak mrzí. A potom je niektoré, ja neviem, oblečku alebo značky, ktoré berem tak, že a tie sa mi ozývajú, dáme tomu furt, hej, tak skôr toto je také, že to je škoda. Ale spomenula som si pri oblečení na jednu, to bolo presne o tomto, že ja som bola veľmi spokojná s ich šatami, proste všetko sa mi páčilo. My sme mali dohodu vtedy, to bol tiež barter, som si zobrala odtiaľ šaty v hodnote nejakých 80 eur s tým, že im spravím stories z obchodu, keď som bola teda akože v obchode si tam skúšať viac vecí. A dohodli sme sa na jednom instagramovom poste s tým, že ja som im vlastne vypostovala fotky na koniec 3, pretože sa mi veľmi páčili tie fotky. A ja som im to samozrejme všetko posielala. Nič. Tak som si tiež hovorila, že OK. A ja som sa im potom ozvala niekoľko mesiacov, že akože vidím, že s inými influencermi oni spolupracujú ďalej. A že ja som bola s nimi mega spokojná a že teda či sa niečo stalo, že neboli spokojní s tým môjim výstupom alebo čo, lebo že ja by som rada pokračovala. A oni mi presne napísali, že z mojej strany tie veci neboli odprezentované tak, ako by si to oni predstavovali. A to je všetko, čo mi napísala. Akože, a to je také, že to mám ako ja pochopiť. Viete, že keby to bol nejaký feedback, že ja neviem, predstavujeme si iný štýl fotík, alebo toto malo byť v popise. A to ma mega zamrzelo, takže tam sme to nejako, tam to išlo nejako dostratené a už sme nenašli nejakú spoločnú spoluprácu. No a druhá sa mi stala teraz nedávno s tým XX Revolution. Ja som na to tiež robila video s tým, že to video som chcela ja robiť. To oni odo mňa nechceli. Barter, čiže oni mi iba poslali produkty a chceli za to post na Instagram. A ja som im poslala fotky toho istého líčenia, čo ste videli vlastne v tom videu. A dostala som naspäť spätnú väzbu, že klient nie je spokojný s tým líčením, lebo že to nie je letné, svieže a mladistvé. Tak ja som im písala, že ako nech sa na mňa nehnevajú, ale že za barter ako odmietam zase ja sa s tým znovu nejako preličovať a teraz zase znovu to fotiť. Že tak mi potom povedala, že dobre, ale s tým, že musím prefotiť aj fotku produktov, lebo samozrejme, že tam na Instagrame sa väčšinou robí líčenie a potom robíte nejakú fotku, kde sú rozložené tie produkty, lebo že tiež sa im to nepáčilo, lebo že tie produkty tam nevyzerali lichotivo. A ja normálne pozerám, že čo? A ja som tak dobre fotky urobila, ja som s nimi bola teda veľmi spokojná, mne sa to veľmi páčilo, ako to vyzeralo. Tak som urobila potom takú fotku, len taký flat lay, s ktorým som zase ja absolútne nebola spokojná, vôbec sa mi to nepáči, poslala som im to a oni, že to je super, že to daj ako prvú fotku a potom až daj to líčenie, že aby to líčenie nebolo prvé. Tak si hovorím, dobre, no, takže som to dala na ten Instagram takto, ja plánujem to potom zarchivovať, lebo ten flat lay sa mi absolútne nepáči, mne to tam podľa mňa kazí ten Instagram, veľmi ma mrzí, že to líčenie som nemohla dať ako prvú fotku. Takže napríklad toto je také niečo, čo sa mi
stalo, akože posledné, že nejako s tou značkou sme sa vôbec nepochopili. A viete, čo ma ešte hlavne naštalo? Že vôbec mi to nedali do zadania. Oni mi napísali, že tu máš produkty, urob s tým líčenie. Vôbec nebolo v zadaní, že urob s tým letné mladistvo, neviem čo. Teraz použijem ampulu korejskej značky Farmstay, je totiž Sika. A robila som na to samostatné video. A ja si pleť navlhčím takýmto, toto je ten môj podomácky vyrobený aloe spray. Takže tým si navlhčím pleť. Tieto Sika produkty sú pre mňa vždy také esenciálne, pokiaľ si robím nejaké takéto maskovanie, pokiaľ sa vytláčam alebo niečo, lebo vlastne toto úplne, že upokojuje vlastne tú pleť. Mala si niekedy iný názor na produkt ako ostatní? Je 15. otázka, ja mám pocit, že stále. Naozaj, že aj s dekoratívnou kozmetikou, aj s tou skincare veľmi často sa s tým stretávam, že mne nejako veci sedia úplne inak, čo ma potom aj viem mrzieť, keď ja som nadšená mega z nejakého produktu, ja ho odporúčim a potom vidím, že veľa ľudí, že no ja mám tiež zmiešanú pleť a vôbec mi to nesedlo, tak ja neviem, že či ten produkt inak používam. Fakt tam je toľko faktorov, čo tam závisí, aký máte vôbec typ pleti, ako sa o tú pleť staráte, aké produkty pred tým daným produktom nanesiete, či to nanášate na vlhku alebo suchú pleť. Ako dlho počkáte, než ten produkt zaschne a tak ďalej. Fakt, že to je rád vecí a ja neviem, že či možno mnoho ľudí urobia v jednom tom kroku nejakú chybu, že im možno ten produkt nesadne, neviem. Ale vie ma to potom raz jedno. No a máme tu poslednú otázku. Čo ti lezie na nervy u iných influencerov? Si sa na to napiť. Viem vám povedať rovno jednu vec a to je to, keď si zoberú sérum. A takto s tým idú na pleť, že sa dotknú pleti a takto si to aplikujú, to by som hneď im... Jednoducho, to sa nerobí, lebo vlastne si na ten aplikátor môžete naniesť čokoľvek, čo máte na tej pleti a dáte si to do toho produktu, môžete si tam zaniesť baktérie, môže sa vám oveľa rýchlejšie pokaziť, skrátka. Vždy sa to dá do čistej ruky a s tým si to capkáte na pleť. Takže to neznášam, keď robia. Neznášam asi pokiaľ... Ale to sa skôr týka asi Instagramu, ale však to je všeobecne influencerov. Pokiaľ vymýšľajú už naozaj takého vadiny, ako si robiť z lepidla na papier, všelijaké masky na tvár, že to už sú naozaj len hovadiny, že aby boli zaujímaví, tak to mi príde také, že bože, prečo toto niekto robí, lebo za to, že to vyzerá na nejakom 30-sekundovom videjku dobre, ale vôbec to nedá nič tebe, čo to vôbec dá tvojim fanúšikom, akurát takže možno nejaké deti to budú doma skúšať a ničiť si ksicht, hej, akože úplne. A už možno sa na to pozerám trošku akože tak, takého mamičkovského pohľadu. To nemám rada a čo ešte nemám rada? Možno také tie veci, čo už som spomínala tam s tým, že keď príliš kvantitovo recenziu, najmä skincare, dekoratívnu ešte pochopím. No i keď aj tam je to niekedy také, že možno aj make-up potrebujete vyskúšať možno s niekoľkými podkladovými bázami, s niekoľkými krémami, ja neviem, v rôzne dni, niekedy môžete mať pleť trošku mastnejšiu, niekedy suchšiu, že ako funguje, že podľa mňa tiež sa nedá si úplne povedať po jednom ráze, že čo je aké. Proste nemám rada asi toto, keď idú mnohí na kvantitu a uprednostňujú kvantitu pred kvalitou. Ja si znovu navlhčím pleť. A potom nemám rada asi také veci ako to, že sa tvária na kameru a na ich celý influencerský nejaký ten svet, kde influencujú. Úplne inak ako sú skutočnosti, ale to sú také veci, ktoré vy žiaľ nezistíte ako diváci. A vidíme to my, ktorí sa stretávame s týmito ľuďmi vlastne na tých našich blogerských, influencerských eventoch, keď komunikujeme s agentúrami a sa dozvedáme potom, ako sa spolupracuje s inými. Ale napriek tomu, dajme tomu, značky spolupracujú s týmito ľuďmi, alebo napriek tomu im čísla brutálne stúpajú, čo niekedy nechápeme my ostatní, že prečo, keď vieme, aký ten človek v skutočnosti je, ale žiaľ proste tak to funguje všade vo svete. To tak funguje, že veľakrát ten človek je úplne iný. S tým sa nedá už nič robiť. No. Ako krém znovu použijem produkt zo Centello Asiaticou. Toto je od Uriáš. Hovorím, v takéto dni, keď tá pleť dostane zabrať, tak používam všetko na jej upokojenie. Takže vtedy je väčšinou Sika taká moja prvá pomoc. Teraz ja cítim, že mám tú pleť takú dehydratovanejšie, takže na večer si úplne, že dám takú štedrú vrstvu väčšinou krémovej, keď sú to také hutnejšie krémy. Tak to by bolo pre toto video všetko. Ja dúfam, že vás to bavilo. Ja sa teda takáto krásne leskla s vami lúčim. A vidíme sa v nejakom ďalšom videjku. A teším sa. Čaute.